Ahoj, volám sa Milan Majtán, točím teraz pre teba film Maratonec, aby si vedel, že aj ty, obyčajný chalán, môžeš urobiť niečo viac, ako si myslíš. Som obyčajný chalán, ktorý sa živí v automobilke, výrobou aut, vlastne pasunker, ale okrem toho robím aj kopec iných vecí, ktoré ti v tomto filme predstavím. Ale v prvom rade sa budem sústrediť na to, ako zvládnem svoj prvý maratón. Takže Volkswagen Jana Jonáša Záborského. Tu vidíš moju stupku, bohužiaľ dovnútra ísť nemôžeme. Nakoľko aj keď v časoch facebookovských únikov a podobných vecí je tu zákaz vstupu, natáčania všetkého pred cudzích. A čo je také najzaujímavejšie, aj keď tu robí veľa cestovných, tak málo z nich navštevuje Bratislavu, chodí tu spoznávať toto miesto, čo je taká veľká škoda, že ľudia sa ukracujú o to, aby spoznali nové miesta. Objavovali novú kultúru, nový spôsob života. Väčšinou ľudí pozná iba cestu z roboty do roboty týmito peknými autobusmi, ktoré tu máme. Základom každého dobrého dňa, začiatku každého dobrého dňa sú raňajky. Ja som prešiel z bielovku iba na ten celozrný. Mrkvičkový. Samozrejme, sebe kopec bielkovín, mliečku. Trošku vitamínu v paradajke. A samozrejme, ešte raz bielkoviny. Ďalej, čo by som ti chcel predstaviť vo filme Maratónec, sú výživové doplnky, ktoré používam. Každý má na toto iný názor, niektorí tvrdia, že je dobre používať, niektorí nie. Ja to poviem tak, že treba si porovnať také napríklad auto. Čím častejšie človek na ňom beží, tým viacej potrebuje doplňať palivo. A proste tieto palivá človek nedostane len tak z tej obyčajnej stravy, ktorú používa na bežný chod, ale proste keď používa pretekársky, keď preteká alebo takéto niečo, že sa tomu intenzívnejšie venuje, tak má aj väčšiu spotrebu a proste toto obyčajnou potravou človek ťažko získa, preto používam tieto doplnky. A čo je najdôležitejšie, používam ich hlavne iba keď športujem. Tak je to tento proteín. Proteín, ktorý používam hlavne pri väčšej námahe a je dobrý hlavne na to, aby sme nemali po ťažkej záťaži, aby sme tak neprežívali svalovicu, aby svaly sa rýchlejšie regenerovali, aby dostali svoje palivo, ktoré potrebujú na lepší rast, vývoj a tak ďalej. Ďalej, čo potrebujem a hlavne používam, hlavne v týchto slnečných horúcich dňoch, tak to sú tieto jonťáky. Jonťáky. Vlastne, prečo používam jonťáky a neobyčajnú vodu? No, obyčajná voda sa rýchlo vyparuje z tela a telo ju zase až tak nedrží, rýchlo sa jej zbavuje, hlavne pri týchto teplotách. Preto je dobre používať tento jontový nápoj, ktorý dodá svalom, ktorý odburáva hlavne ktorý odburáva nepotrebné látky, ktoré sa vytvárajú, odpadové látky, a drží v tele vodu, takže človek sa je viacej hydratovaný a taký odpočinutý. Ďalej, čo používam hlavne po sezóne, to sú tieto výživové doplnky na kĺby, ale zase tieto doplnky potrebujú rýchlejšiu dobu na vstrebávanie, lebo človek má v obezive menšie vlásočnice, ťažšie sa do nich strebávajú látky. Niektorí vedci hovoria dokonca, že je ťažké nahradiť látky, ktoré potrebujú. Ďalej, čo používam, čo vlastne teraz skúšam, hlavne pri dlhých tratiach, to je táto rýchlo doplňujúca tieto energetické gely. Malo by slúžiť hlavne na doplnenie energie. Keď som to skúšal na poslednom behu, to bolo skôr také ako Red Bull, keď si dá človek, že má takú lepšiu mysel. Cíti sa taký odpočinujší, skôr taká psychika ako reálne výsledky. Vzdelávame sa, pozeráme prednášku od Adidas Runners. Lebo beh není čisto len o fyzickej námahe, ale je to hlavne o hlave a o nejakom remyslenom tréningu. Motivácii. A hlavne treba si... Veci, s ktorými som začínal behať. Ponožky klasické. Tričko, ktoré som dostal zadarmo na jednej akcii. Kraťasy. Tenisky.
Jedinou takou špeciálnymi doplnkami sú asi tento hrudný pás. Je to bluetoothový hrudný pás, ktorý sa vlastne pripája na mobilnú aplikáciu. A vlastne pri tréningu používam stále aplikáciu od Adidasu Train and Run alebo podobné veci, to si nájdeš. Táto aplikácia je zadarmo. A samozrejme, že je pre Android, nemusí byť na iPhone. Samozrejme, ako čas išiel, tak som kúpoval nové vybavenie, ktoré ti teraz ukážem, ale mnohé prvky, mnohé to oblečenie je čisto len o pohodlí, nemá skoro žiadny vplyv na behanie. Takže sú to športové kraťasy, priedušné, tričko, šiltovka, kompresné ponožky, obyčajné ponožky, stále tie isté Adidasy. Aplikáciu medzi športtesterom vymenil športové hodinky Polary, samozrejme, ktoré majú vlastný hrudný pás, a je to hlavne kvôli tomu šetreniu energie, lebo baterka malokedy vydrží, keď človek počúva hudbu. A tam napojenie športtestery, športtester tie 4-5 hodín pri maratóne. Takže čauko, dneska som sa rozhodol, že ti predstavím to, čo je pre bežca najdôležitejšie, a to sú topánky. Topánky, keď vyberáme topánky, treba si zvážiť hlavne, že kde budeme behať. Či je to pevný terén, prípadne mäkký terén. Podľa toho sa prispôsobuje aj podrážka, ktorá vydrží viacej a je tvrdšia, prípadne mäkšia, rýchlejšie sa prispôsobí, ale zase rýchlejšie sa upotrebuje na pevnom povrchu. A to, tak som si vybral tieto dve topánky. Jedni sú vlastne hoky. A druhé sú tieto Saucony. Treba podotknúť, že u topánky není dôležité, ako vyzerá, hlavne u bežeckej, ale aké má vlastnosti, ako vydrží, koľko vydrží. Vidíme, že tieto sú napríklad ľahšie. A proste pri maratóne, ktorý trvá 42 km, to bude aj cítiť vlastne, že nohy nám začnú opuchávať a každý gram bude navyše. Tieto vidíme, že sú o niečo ťažšie. To je prvá vec. Druhá vec je, ako som spomínal, ten povrch. Tieto majú, ako vidíme, taký robustnejší povrch, takže sa môže použiť aj na ľahký terén. Na ľahký terén taký mäkší vlastne. Že rýchlejšie sa zaborí všetko. Tieto zase už majú taký hladší. A druhé, čo je najpodstatnejšie, sú tlmiace vlastnosti. Čím sme ťažší, tým potrebujeme väčšie tlmiace vlastnosti. Na tej topánke to není vidno, ale vlastne tým sa rozlišuje aj dobrá topánka od zlej, aj od tej trhovej, že aký má odpružovací efekt. Odpružovací efekt, a hlavne pre nás takých tučnejších, ja mám napríklad 95 kg. Je toto také najdôležitejšie. Možno by ťa zaujímalo, čo si bral na tréning. V prvom rade je to proteín, lebo do 30 minút po tréningu by si mal užiť proteín, aby si nemal neskôršie, aby sa telo regenerovalo, posilnilo, svaly dostali živiny, a tiež obsahuje dosť veľa vody, takže je to také prospešné. Ďalej si beriem tento sprej. Často chodím v autobuse po tréningu, tak aby som nesmrdel. Nemám sa kde umyť. Telefón, hlavne so zdravotnou kartou, so všetkými kartami, aké mám. Mám tu aj športtester, všetko. Ďalej, samozrejme kľúče. Vreckovky, keď je človek spotený, sa má kde utrieť. V prípade, že mi do telefónu nevydržala baterka, tak si beriem túto powerbanku. Lebo často behám ani neviem kade a potrebujem navigáciu, aby som sa dostal na najbližšiu zastávku. V prípade, keď má, tak si dám čelovku.
Ďalej sú to slúchadka, tie si dávam samozrejme na uši. A hrudný pás, ten si môžem aj hneď pripnúť. Nasuníme jednu diódu. Nasuníme druhú diódu. Teraz uvidíš, že ani ja nemám tie modelky a predsa behám. Takže behanie je šport pre všetkých, aj pre tých začínajúcich. Ako som už spomínal, hlavne treba chcieť. Treba sa tomu pravidelne venovať. Takže vyšli sme si zabehať, sme na krásnom prostredí Partizánskej lúky v Bratislave. Aby sa vedelo, že v Bratislave nie sú len paneláky a betónová džungla. A teraz ti ukážem, ako sa rozcvičujem. A môžeme ísť behať. A jednou z vecí, prečo milujem beh, sú takéto milé prekvapenia. Máme tu napríklad sudničku Johanku. Keď sa môžeme ísť teraz napiť v pohode. Čo ozaj padne vždycky dobre po takom ťažkom behu. Ubehli sme 16 km a 16,3 km. Spáli sme 1275 kalórií. Na ruke máme 33 stupňov. Celkový tréning trval 2 hodiny 28 minút. Takže sme si celkom dobre zamakali. A čo k tomu dodať? Taký morál na záver tohto tréningu. Obetujeme sa kvôli robote 8,5 hodiny denne. Potom sa obetujeme kvôli rodine, ale čo robíme kvôli sebe? Pre seba, aby sme boli takí, aby sme prekonávali sami seba, svoju zónu komfortu. Aby sme rástli. Čo tomu robíme? Stojí nám, nemôžeme obetovať tie 2 hodiny sebe, svojom zlepšovaniu. Budeme pre niekoho atraktívnejší, lepší? To je taká moja otázka, čo ma motivuje. A viacej si poviem na budúce. Dobre. Takže nachádzame sa v úžasnom prostredí Parku Slovenského národného povstania v Bratislave v Karlovej Vsi.
Je to jedno z ďalších krásnych prostredí v Bratislave, kde sa ľudia stretávajú, schádzajú, športujú. A čo som ti chcel povedať? Dôležité je brať podľa srdiečka. Vidíš na môj športestéri, že som dostatočne zregenerovaný. Tu vidíš môj program na dnešný deň, kde behám podľa srdiečka, podľa srdcového rytmu. A prečo je také dôležité behať podľa srdiečka? Aby si beh užil, aby sa rýchlo neunavil, aby si vydržal. Veľa mladých športovcov robí tú chybu, že rýchlo behajú, chcú dosiahnuť čo najviac a pritom chýba regenerácia. Regenerácia, rýchlo sa dostavia zranenia, únava a tým pádom to rýchlo vzdávajú. Niekedy treba radšej menej, ale menej je niekedy viac. Tak. Takže nachádzame sa v Čuňove, na Čuňovskej priehrade. Je to jedno z tých krásnych miest v Bratislave, ktoré málo kto pozná. A prečo je také krásne? V prvom rade tu máme galériu Danubiana. A je nádherné sochy. Ďalej tu máme areál vodných športov Čuňovo. Divoká voda, kde trénovali tí najlepší slovenskí kajakári, kanoisti na divokej vode ako Janka Dukátová, Michal Martikán. A hlavne tu máme kopec vody. Našim cieľom je dnes zabehnúť do Vojky, čo je miesto, čo je prístav, kde kotví kompa, je to 18 km odtiaľto. Dúfam, že sa to podarí. Druhým takým menším cieľom je testovanie našich nových topánok. Dneska som si zobral hoky, ktoré vyzerajú byť mäkké, širšie a uvidíme, čo povedia na svojich 18 km. Takže zatiaľ čauko, teším sa s tebou v prístave. Áno, dokázali sme to, sme vo Vojke v prístave. Kotvím tu kompa. Bohužiaľ, podľa očakávania je to niečo menej, ako sme predpokladali, že to bude 13,76, čo znamená, že ešte 8 km si musíme odbehnúť a týchto 8 km vlastne si nadbehneme cestou spiatky.
Áno, dokázali sme to, sme vo Vojke v prístave. Kotví nám tu kompa. Bohužiaľ podľa očakávania je to niečo menej, ako sme predpokladali, že to bude. 13,76, čo znamená, že ešte 8 km si musíme odbehnúť. A týchto 8 km vlastne si nadbehneme cestou spiatky. Takže máme za sebou 22 km. Prešli sme to za 3 hodiny aj 3 minúty. Tam niekde oddiali Danubiana. Bohužiaľ nás čaká ešte táto pekná ulička. S touto zakrutou. Ktorá trvá asi tak 8 minút. Teda 80 km. Tam by nás mal čakať autobus Čuňova. Prípadne ak nepôjde Čuňova z priehrady, tak budeme musieť ísť do Čuňova, čo je ďalší kilometr 2 navyše. A taká základná otázka. Prečo behám? No, ako mám rád každý druh športu. Teraz som posledné 2 dni strávil s kamarátkou v posilke, ale proste chýbali mi tam ciele. No proste tuto, keď nemám čas, tak behám kvôli rýchlosti, aby som sa zlepšoval rýchlosť, dokážem to merať. Keď mám viacej času a som vytrvalý, tak behám kvôli kilometrov, aby som nabehal čo najviac kilometrov. Teraz to bolo 20 km, ako som spomínal v tréningovom tempe, 2 km, aby sme si dali po maratónsku trať a pripravili sa na maratón. Na maratón. Dokážem tu behať kopce, dokážem behať pola srdca. Napríklad, keď si vezmeme, že taká permanentka do posilne stojí 20-30 eur. Za pol roka je to 120 eur, za to mám jedin topánky. Pol roka zase mám free, behám kedy chcem. Môžem behať z roboty do roboty, nie je to také časové obmedzenie. No, dokážem si poradiť, ako dosť veľká podpora, komunita teraz sa do toho dáva. No a to je asi tak všetko. Ozaj, čo som chcel povedať? No, prešiel som 20 km, teraz si dám svoj jonťák v prvom rade, aby som nebol dehydratovaný. Potom si dám proteín, aby svaly, ktoré vlastne, ako si videl na mojom športesteri, je 38 stupňov. Na mojej ruke teplota sa zvyšuje, hlavne mojho tela, preto to takto ovplyvňuje, ináč môže byť taký 33-34. A kvôli tomu to beriem tieto vitamín podporné látky, lebo vlastne tento mikro myslel asi ináč skola bol ešte tých 80 km, keby som dal. Dobre, to je asi tak všetko, šálko, idem oddychovať. Takže pokračujeme tam, kde sme skončili. Sme na hradzi v Čuňove. Dneska by sme mali dať posledných 30 km pred maratónom a pobežíme vlastne až do Bratislavy na byt. Čo by malo byť nejak 15-20 km, možno si potom ešte dáme niečo. Tak ako vidíme, nie je bohujaké počasie. Takže dneska sme mali pre 30 km, dobehli sme až do mesta, čo je pekné. Na druhej strane máme vybitý mobil, nepohneme ho. Máme vybité hodiny, zastali nám. Zastali nám na 22 km 94. A čoho si? Takže sme sa to rozhodli pre niečo ukončiť, za druhé ani nevládzeme. Proste taký je život, občas vyhrávaš, občas prehrávaš, niekedy musíš prerušiť. Ale život pokračuje, cieľ je jasný, je tu maratón. A taký morál na záver. Behám sám pre seba, behám hlavne kvôli sebe. A nereším ostatných bežcov, proste dneska som jem kopec bežcov, ktorí ma predbiehali. Boli dokonca s kočíkmi, boli to mladé baby, starší ľudia. Dokonca sa mi dneska pokazila kamera, GoPro mi nejde. Nejde, proste prehry sami. Ale toto musím riešiť, nemám čas riešiť ostatných. Ich problémy, včera to bola napríklad priateľka, ktorá asi dostala záchvat schizofrenický. Druhá priateľka sa neozýva, neviem prečo. Ale proste riešim seba.
No keby som mal toto riešiť, tak asi dneska behať nejdem. Som celý hotový. Ešte viacej zničený ako teraz. Preto neriešte ostatných, riešte seba. A tým vlastne, že budem riešiť seba, tým motivujem aj tých ostatných, tým môžem ovplyvniť tých ostatných. To je asi všetko. Nachádzame sa na moste La Franconi. Vlastne je to taká počiatočná brána, taká originál bratislavský bežecký gíč. Cieľ dneškajšieho dňa by malo byť prebehnúť tieto nádherné 4 mosty, alebo 3, koľko ich tu máme. Aj pretože máme 34 minút. Podľa dnešného programu máme prejsť 34 minút. Z toho väčšinou je v oddychovej fáze. Ďalej máme už pokročilý čas. 11 hodín 9 minút. O 12.45 okolo jednej hodiny by sme mali ísť do roboty električkou. Bohužiaľ máme kamery a do roboty si zobrať nemôžeme. Najbližšia doba zotavenia bude až vo štvrtok 13.30. Tá lepšia v piatok. Také dokonalé zotavenie bude až v piatok. No a čo som ti chcel predstaviť? No a chcel som ti predstaviť hlavne dnešnú trasu. Tu nádhernú pri Dunaji. Minimálne pobežíme na most SNP. Za ním, aj keď to není vidno, sa nachádza starý nový most. APO a možno aj prístavný most. Ako som spomínal, máme časové obmedzenia, takže neviem, či to stihneme. Ale lepšie je urobiť niečo ako nič. Pobežíme po tejto bratislavskej strane. Teda petržalskej strane. Takže pobežíme touto nádhernou cestičkou, ktorú vidíš za mnou. Jedná sa o hradzu na petržalskej strane. Na opačnej strane by si sa dostal tak do bunkra, do vojenských bunkrov. Touto stranou sa dostaneme do mesta, do centra. Dúfam, že to prejdeme. Vyskytujú sa tu občas také veľké červené mravce. Tak hádam sa im vyhneme. A dúfam, že si to užijeme. Thank you.
Nachádzame sa na moste Apollo, máme 12 hodín a 1 minútu, bežali sme 40 minút a 8 sekúnd, za chvíľku ideme do roboty a prešli sme túto nádhernú vzdialenosť. Vlastne začali sme bežať zhruba tam, kde sú tie žeriavy, trošku za tým ešte nie je to vidno, síce to nevadí. Taký morál na záver. Ako vidíš, nepotrebovali sme veľa času, aby sme niečo dokázali. Väčšina ľudí si myslí, že potrebuje, že keď nemá dokázať všetko, tak nemôže dokázať nič. Ono to není o tom. Ono je to o tom, že tými malými krokmi sa dostáva k niečomu veľkému. Napríklad robil som na jednom projekte pre jednu nemeckú agentúru, kde som robil vážanie nejakého pol roka, rok, nejakých 10-20 minút a dokázal som urobiť proste najviac práce zo všetkých. Takže aj keď je málo času, treba urobiť aspoň niečo, ako neurobiť nič. Na mojom facebookovom profile milan.majtan.92 v poslednom čase už nevidíš moje výsledky zo Sportesteru z aplikácie Adidas Train and Runners alebo také niečo. A je to tým, že som daroval svoj hrudný pás, vlastne pulzometer, kamarátke. Je to vlastne, daroval som to kvôli tomu, lebo to potrebuje viacej, potrebuje dostávať výsledky, potrebuje sa zlepšovať. Nebude mi to chýbať, a či je to na ne, či dokáže výsledky, to už je zase na ne. V každom prípade vždycky príde ten okamih života, že kde sa budeme musieť rozhodnúť. Či pokračovať pre život, alebo proste sa vzdať niečo. Keď chceme si vybrať život, budeme musieť niečo obetovať a budeme musieť aj niečo stratiť. Keď zase sa rozhodneme, že sa chceme flákať, pokračovať ďalej tou istou mizériou, tiež niečo stratíme a hlavne tiež niečo tomu obetujeme. Treba si vedieť len vybrať. Je to na nás, nebude to ťažké, ale dneska sa mi stal taký zázrak, prišlo mi na účet 250 eur asi od mami. Tieto peniaze potrebuje na ďalší projekt vzdelávací, o ktorom sa dozvieš neskôršie. Neskôršie, na začiat peniaze. Keď sa rozhodneme pre život, vždy si nás nájdú ľudia, ktorí nás budú podporovať. A toto platí aj na druhej strane. Takže nemáme sa čo obávať, vlastne je to niečo, čo poznáme, aké je to nepoznané. Taká asi filozofická myšlienka na záver. Takže dneska nám má prísť kuriér okolo 11. hodiny, takže nemáme čas sa bohvie ako potulovať, nemôžeme ísť trošku ďalej, ako sme plánovali. Pôvodne som chcel ukázať jeden kopec ťažký, ako objavujem, bohužiaľ. Ktorý má prísť do 11, asi tak 8 hodín, neviem kedy príde presne. Takže teraz budeme behať okolo tohto krásneho miesta, týchto kruhov na dlhých dieloch okolo domu, aby som to mal čo najbližšie, v prípade keď mi zavolal, aby som mohol prísť. A ako vidíš na tomto behu, nehľadám výhovorky, ale hľadám proste riešenie a to riešenie je proste, že budem behať okolo domu. V blízkosti domu urobíme si malé okruhy, veľké okruhy. Dneska máme naplánované tak asi hodinu na beh. Takže dúfam, že to dáme a stihneme všetko, čo máme. Zdravím ťa v tento pekný slnečný deň. Dneska sme sa rozhodli vybehať sa trošku po kopcoch. Bude to trošku divoké, nakoľko tu chodí dosť aut. A vlastne prvou trasou, ktorú pôjdeme, bude takto do kopca. Nie touto cestičkou prudkou, ale touto, ktorá končí až tuto hore medzi tými vilkami. Vlastne tam sa točí na Bratislavský hrad. Hrad, verím, že to pekne zvládneme. A potom ti ukážem, prečo najradšej behám. Je tam jedna pekná vyhliadka na jeden pekný objekt. Tak sa máš na čo tešiť.
aby sme si skontrolovali hodinky, že je to pekný stupák. Tak ti ukážem, koľko je prevýšenie. 0,0 a uvidíš, keď budeme hore, ako sa to zmení. Sám som zvedavý, ako som to ešte nemeral. Kráčame, je to na trake. Chcel som ti ukázať túto nádheru. Nejaký kláštor, alebo čo to je. Vedľa je kaponka. Počas nášho výstupu sme nastúpali, počas nášho behu do kopca sme nastúpali nejakých 55 metrov na nejakom pol kilometri. Toto už sú údaje, ktoré sme dali, keď sme dali do kopca, keď sme behali do kopca. A hlavne, čo som ti chcel týmto povedať je, že nech bežíš do akého kopca, že nech je všetko akokoľvek ťažké. Ten výhľad z vrcholu stojí za to. A vždy sú tam takéto pekné výhľady, môžem ti aj neskôršie ukázať. Tak makaj na sebe a bež do kopca. Že dnes sme sa vybrali na Drážďák, do Petržalky. Ako vidíme, plavci už sa nekúpú. Je to jedna z týchto známejších častí. V Bratislave je blízko bytoviek. Blízko nemocnice, sú tu vlastne dve jazera. Malý Drážďák a Veľký Drážďák. A my si ukážeme teraz, my pôjdeme najprv okolo toho veľkého, kde sa väčšinou kúpujú ľudia, a potom pôjdeme okolo menšieho. Samozrejme, že predtým sa rozcvičíme. Ako vidíme, je poobedná. Máme na to asi tak hodinu.
Takže toto je malý Dražďák. Je známejší tým, že sa tu ľudia menej kúpu, takže tu máš také väčšie súkromie. Na behanie máš tu takýto pekný park vzadu za mnou, kde môžeš aj opekať. Neviem, kde je to ohnisko. Máš tu taký väčší kút, je tu rekoľvek veľa ciest. Niektoré idú cez les, niektoré idú po prívode. Žijú tu korytnášky. Takže treba aj takéto časti spoznávať. Takže pre dnešok koniec. Zabehli sme takéto časy. Začali sme o 10, skončili sme po 11. Prešli sme 6 km, 84. A ja za hodinu aj 0,5. Musíme si uvedomiť, že máme spolu za sebou takéto niečo. Aby sme toto pekné nafilmovali, berieme do sebou takýto ruksak. A čo na záver? Veľa ľudí sa vyhovára, že proste nemá čas na seba, nemá čas, že deti, rodina. A pritom poslám kopec bežcov, čo bežia s kočikmi, s malými deťmi, proste už sú to lacné veci teraz bežné. A keď na to nemá na nový, tak kúpi na bazoši prvé, čo keď som mal Miňa. Tak pre to bola krosná pre dieťa, ktoré sa dá kúpiť tiež na bazoši, stalo to nejaký 70 ečiek, na bazoši tomu môžu kúpiť za polovicu. No hovorí, že potrebuješ čas na rodinu, na priateľku, ja mám tiež priateľku a ver tomu, že každý potrebuje ten svoj čas pre seba. A pre teba to môže byť peh, môže to byť využitie. Napríklad koľko ľudí má, že proste pozerajú tohle novely a hovoria, že nemajú čas na seba, ale na svoje aktivity. Čo sa mi za trošku chore a proste s tými ľudími píšem 2-3 hodiny na Facebooku, na pokeci. Takže treba menej tľachať a viacej konať. Čauko zatiaľ. Takže zdravím ťa z ujmenej Kuchajdy. Pozadí môžeš vidieť Polu City Center. Pri veže. Tehelné pole. Je tu obrovská zima. Je tu dosť veľká zima, fučí nám, ako môžeš počuť možno, ale nie, tak nevadí. Ešte jedna vec sa nám stala. Ako si sa nám podarilo zabudnúť športester. Takže budeme cvičiť čisto len podľa srdiečka, podľa pocitov. Ono človek už keď to má dlhšie odbehané, tak si na to zvykne, vie, že proste kedy je kurová frekvencia, kedy ide tak, že ozaj trénuje. Kedy oddychuje, to je tá prvá frekvencia, kedy ide tak, že trénuje, kedy ide na hranice a kedy ide za hranicou, to je také najpodstatnejšie, čo by sa asi malo o tom behu vedieť. Samozrejme, treba sa rozcvičiť a netreba sa rozcvičiť len pred behom, ale aj po behu, lebo dostaneme svalovicu a horšie sa to znáša. Takže idem behať, lebo mi je zima. Behali sme hodinu aj 5 minút, začali sme 7.23, máme 8 aj čosi. Behali sme hodinu aj 7 minút. Ubehli sme 8,76 km. To je také zaujímavejšie. Spáli sme 603 kalórií. A spáli sme 43%. Z toho kalórií bolo 43% tuku. Zabehli za 7 minút aj 40 sekúnd. Najrychlejšie sme bežali za 5 minút aj 3 sekundy. A taký morál tohto príbehu. Treba si za niečo ísť. Minule som písal s kamarátku, že ona čaká na lásku, čaká na hento, čaká na tomto. Treba si ísť za dobrými vecami. Ja som tiež musel zdať práce, keď som chcel vlastne... Čauko, zase sme na tréningu, ideme behať. Sme na peknom mieste, Zlaté piesky. Je to asi tak najvzdialenejšie, čo máme od domu. Vidíš tu toto nádherné veľké jazero, do ktorého padlo v 76. tuším, že lietadlo. Alebo tak nejako. Je tu nádherné miesto na športovanie. Ako môžeš vidieť, pekné zelená plocha. Vzadu je kemp. Veľa možností hier pre deti.
ako môžeš vidieť, vidieť za mnou toto nádherné plážové kúpalisko. A dneska nás čaká, čo nás čaká dneska? Dneska budeme čakať hodinu a 5, samozrejme, že podľa srdiečka, máme aj hrudný pás, máme ako tak nabitú baterku mobile. Mobile samozrejme, že najskôr sa rozsvičíme a ideme na to.
Takže za nami je ďalší krásny beh. Ako vidíš, prešli sme si na veľa prekážok. Zvládli sme to, hlavne sme sa nezastavili. A to je aj také posolstvo asi na záver tohto behu, že netreba sa zastaviť pred prekážkami. Treba pokračovať ďalej, hľadať cesty. A hýbať sa ale dopredu. Nemyslím, čo bol vzadu. Ja by som nezabudol, čo je na tomto mieste krásne. To sú tieto nádherné. Prezliekárne. A samozrejme záchody. Ktoré sa majú na budúce. Takže nachádzame sa na krásnej akcii District Battle 1. Bojujeme o bežeckú trať za Dubravku a Karlovú Ves. Čaká nás 10 km beh. A ideme na to. Dúfam, že... Takže... No aj po pretekoch, ako sme tu dali, nie je každý deň nedeľa. Môžeme sa pozrieť na časy, moment. Začínali sme 18.53, bežali sme 58 minút, 9.26. Je to niečo lepšie ako minule, aj keď začiatok nebol dobrý. Boli sme rozčúvaní, boli sme po robote, boli sme veľa na vybavovanie. A ten štart nebol dobrý, ako obyčajne. Ale vždy je čo zlepšovať. Podporili sme hlavne náš región, dostali sme medailu. Podporili sme District. Bežali sme za dobrú vec. A ešte čo mi dávajú preteky? Je to spoznanie ľudí, ktorí majú taký istý životný štýl ako ja. A je to taká motivácia do budúcna zlepšovať sa a maká na sebe ďalej. Takže idem pred pretekmi. Včera sme boli na registráciu na Night Run. Run 10 km nočný beh. Dostali sme takýto štartovací balíček. A ideme si ho teraz rozbaliť. Čo všetko tu máme? Takže v prvom rade je to štartovacie číslo. 1557. Ďalej táto reklamná šatka od sponzora. Čiže to antibiotika, pukacie, obľúbený môj nápoj Red Bull. Asajko. A kopec reklamných papierov. Takže zdravím ťa zo Zlázimia na Jedaranu. Ideme bežať, sme pripravení komplet.
Poniesieme tento škaredý ruksak a po cieli sa ti ozvem. Vidíš, že je tu veľa ľudí. Tak dúfam, že urobíme pekný výsledok.
Takže dali sme to celkom slušný čas. Po týždeň takto nás čaká maratón. Týždeň aj jeden deň, takže predpoklady sú veľké. Môžeme si pozrieť výsledné časy. 57 minút a 11 sekúnd. Čestne som mali mimo 16. Nie je kriva prívy. 10. apríla dnes. 22. septembra je to 57. čože je. To je slušné zlepšenie. A dostali sme ešte takúto medaju. Takže prvý Košice. Som v Košice na registrácii. Sám neviem, čo sa bude diať. Je tu kopec ľudí v Košickom lauparku. O 4. sme stávali, teraz sme prišli. A ideme na to. Pretože mesto počas jeho éry veľmi podporuje naše podujatie a práve preto sme sa mohli aj to o takých veľkých rozmerov rozrásť, pretože nás už viac ako 16 rokov podporuje Julestil Košice ako generálny sponzor. Chcem sa poďakovať všetkým ďalším sponzorom a som veľmi rád, že toľko veľa maratóncov došiel do Košíc a predovšetkým títo pretekári, ktorí určite zajtra budú sa snažiť dosiahnuť vynikajúce športové výkony, aby náš maratón opäť sa dostal do popredných tabuliek európskych časov, pretože medzinárodný maratón v Košiciach je najstarším maratónom v Európe. Dovolte mi, milí Košičania, aby som vás zajtra pozval, aby ste prišli pozbudzovať všetkých účastníkov maratónu a vytvorili ten klasický košický príjemný deň a ovzdušie, že budete podporovať každého, ktorý bude na trati, či dobehne prvý, alebo príde medzi poslednými. Ďakujem vám za pozornosť. Možno teraz jeden veľký potles pre našich bežcov, najmä z Kenie a z Etiópie, ktorí dorazili sem dnes medzi nás. Please welcome our elite runners from Kenya and Ethiopia.
Takže máme to. Dali sme to napriek všetkému, čo sa stalo. Včera sme skôr skončili na ulici, čo sme nemali peniaze, čo sme nemali zaplatené ubytovanie. Našťastie sa podarilo. Keď na niečo makáš, maká ste vo celý vesmír. Napriek tomu zodretej bradavke sme to dali. Napriek tomu, že sme o 30 km šlapali a nezdali sme to. A čo na záver? Robili sme na tom pomaly. Medzi týmto bolo vlastne 4 preteky, kopec tréningov. A dali sme to, nevzdali sme to, proste kuse sme makali. Boli medzi tým veľké problémy. A my nemali sme na topánky, nemali sme na nič skoro. Bez podpory, bez všetkého. Nikto nám nefandil. Proste dali sme to pre seba, dali sme to, lebo môžeme. A to je asi také hlavné posolstvo, makajte na sebe. A veci pôjdu rovným smerom. A teda lepšie, netreba len. Treba makať. Netreba mať čas na hejtovanie, treba mať čas na prácu. Alebo vymeňme čas za prácu, vymeňme čas na hejtovanie, za čas na prácu. A všetko to pôjde.